Kňazský seminár spolu s teologickou fakultou sú miestom, kde sa seminaristi pripravujú na svoje povolanie a poslanie, na účasť na kňazstve Ježiša Krista. Fakulta je miestom vzdelávania a intelektuálnej formácie. Seminár je miestom formácie duchovnej, ľudskej, pastoračnej, počas ktorej sa seminaristi pripravujú na kňazskú službu. Ty mne chrániš, Pane môj, Ty mne chrániš, Ježíši, Ty mne chrániš. V roku 1969 bol prijatý do seminára svätého Cyrila a Metoda v Bratislave, ktorý v tom čase mal celoslovenskú pôsobnosť, aj Štefan Polák, rodák z Plaveckého Petra. Mne chrániš rukou svou každý den. Ty mne chrániš před pádem, Ty mne chrániš. V roku 1974 bol v dome svätého Martina v Bratislave ako 34-ročný vysvetený za kňaza. Napriek značným obmedzeniam sa okrem najbližších príbuzných zúčastnilo aj mnoho priateľov a rodákov z rodnej obce Plavecký Peter. Každý den. Štefana z rodného domu v Plaveckom Petri do kostola odprevadil sprievod kňazov, miestna mládež a mnoho ďalších ľudí. Dievčatá niesli kalich a trňovú korunu. Prímičná svätá omša sa konala za veľkej účasti miestnych obyvateľov, ale aj ľudí zo širokého okolia. Tedajšia štátna moc snažila sa s rôznymi spôsobmi zabrániť účasti na primíciách, no napriek tomu sa zúčastnilo veľmi veľa veriacich, ale aj príslušníkov štátnej bezpečnosti. Pred vchodom do kostola bol pripravený obetný stôl tak, aby ľudia mali bezprostredný kontakt s novokňazom počas jeho prímičnej svätej omše. Ako prvé novokňazské požehnanie udelil svojej mamičke a sestre s rodinou a postupne ostatným veriacim. Jeho svetlo môjmu srdcu jasne svietí. Je to Ježíš, je to Ježíš. Žiadna temnosť toto svetlo neuhasí. Nič nezhasí v srdci jasné svetlo zás. Je to Ježíš, je to Ježíš. Vysiacky sa nedožil jeho ocko, ktorý už odpočíval na miestnom cirkvi. Každý čas, i keď slnko, mesiac, hviezdy dávno zhasnú, v neba slávne svietiť bude svetlo zás. Keď ja kráčam